Vitajte na YouTube kanáli Zdravie nie je náhoda. Moje meno je Dano Pisarčík. V tomto videu si povieme niečo o prírodnej vláknine. Veľmi dôležité pre naše zdravie je aj naša tráviaca sústava a hlavne to, aby fungovala v poriadku. Na jej podporu a na jej zdravé fungovanie je tu produkt alebo prípravok vláknina pod názvom Zinobiotik. A dôležité je, že pôsobí vo všetkých piatich častiach nášho tráviaceho systému vrátane hrubého čreva. Zinobiotik je veľmi dobrý a kvalitný prípravok, ale v ideálnej kombinácii funguje práve s Balance olejom, o ktorom sme si hovorili minule, a takisto s Xtendom, ktorý zase podporuje našu imunitu. Zaujíma vás, ako spáliť tuky a zároveň vybudovať svalovú hmotu? Ste na správnom mieste. Práve na to je veľmi vhodný prípravok pod názvom Lean Shake, doplnený takisto veľmi vhodnou energetickou tyčinkou. To znamená, toto je nie len pre športovcov, pretože týmto prípravkom alebo proteínovým nápojom, ho kľudne môžeme nazvať, sa naozaj dá krásne nahradiť niektoré z jedál v priebehu dňa, a takisto je ideálny použiť ho práve po športovej záťaži zase na doplnenie energie a doplnenie práve tých látok, ktoré potrebujeme na budovanie našej svalovej hmoty, ktoré využívam alebo využívam aj ja sám pre seba. Tak ak máte záujem nejaké to kilo zhodiť, tak ideálne je užiť tento produkt niekedy okolo 18. alebo po 18. A to z toho dôvodu, že obsahuje vlákninu. Ja si ešte do neho zvyknem dať aj jednu odberku práve zo Zinobiotiku, teda z tej čistej vlákniny. A ak vás zaujíma, ako sa k tomu prípravku dá dostať, alebo akékoľvek ďalšie informácie, kľudne pýtajte sa, diskutujme o tom a rád zodpoviem na akékoľvek otázky. Ďakujem a buďte silní a zdraví. I'm gonna put some